Určite si pamätáte na rómsku nevestu, ktorú pri výbere svadobných šiat inšpirovala Andrea Verešová. Jej svadobné video má na YouTube už viac ako 4 milióny prehratí. Inkriminované šaty mali uplynulý týždeň premiéru na Donovaloch. Pozrite sa, stojí to za to. Tak toto sú tie slávne svadobné šaty v podaní Andrej Verešovej a toto je v nich naložená bohatá rómska nevesta z východného Slovenska, ktorá sa chcela na Andreu podobať a zjavne jej to vyšlo. Módna návrhárka Nataša Azari, ktorá pochádza z Ukrajiny a žije na Slovensku, dostala teda pozvanie do Ruska spolu s rómskou nevestou. Tá má však dosť peňazí a keďže je vraj v 3. mesiaci tehotenstva, cestovať sa jej nikam nechce. Ešte predtým sa však na Donovaloch konala módna show a pozrite, pred luxusným hotelom, ktorý vraj spoluvlastní známy podnikateľ Maroš Kočner, bola tá istá limuzína ako na rómskej svadbe. Šaty a la Verešová a rómska nevesta predviedla najkrajšia Európanka v Číne, Julia Kokoruďová, ktorá kvôli súťaži schudla 20 kg. Do súťaže ju delegoval Jožko Oklamčák. Ten sa na Donovali náležite pripravil a zobral si rušičky a stále sa zastrájal. Otvorím kufor a vyťahnem tie rušičky. Žiadne nebolo treba, bol to samozrejme iba žart, nič vzlom. Farmu zastupoval Miky Ferleťák, ktorý v roku 2011 chodil s playmate Andreou Jarovou. Ty ma utieraš jak plod normálne. A tu je tanečník Filip Jankovič, v ktorého tanečnom klipe účinkovala aj dcéra českého prezidenta Miloša Zemana Kateřina. To sa už pomôle počas pevu repera Kaliho premávala v svadobných šatách Zuzana Plačková, ktorá kedysi vyzerala takto a predvádzala najťažšie a zároveň najdrahšie šaty. Vážili 20 kg a ich cena je 5000 eur. Ty máš modré oči, odkedy, prosím ťa? My princezne sme také. Sorry, ja som kráľovna, som zabudla. Kráľovna slovenského bulváru, alebo ako to je? Jasné, slovenského showbiznisu, však väčšie tu nie je, či? S Božkou Candrákovou sa v svadobných šatách neprešiel jej frajer Reza, ten práve spieval a tancoval, ale Martin Šmahel. Martin si tu spravil príjemný víkend s dcérou Mijou. Jeho manželka Mirka Kalisová práve nakrúcala. S maličkou mu počas toho, keď chodil po móle, pomáhala mamina a on posielal pusinky. Je to jasné. Mia si ho našla a chcela, aby sa venoval iba jej. Reza a Božka na účinkovanie v Markizáckej farme nedajú dopustiť. Vedel by si napríklad podojiť kravu? A podojil aj barana. A to ide? A taniere u vás lietajú? My taniere nemáme, máme plastové. Božka upresnila. My nakupujeme do Ešusu. Zabehnutá domácnosť. Pozrite, kto je tu. Ex-manželka Juraja Lelkeša, sexy Daniela. A osudné áno si možno onedlho povedia aj Karin Majtánová s Petrom. Karin má vydarenú 21-ročnú dcéru Karinku z nevydaraného vzťahu s kontroverzným podnikateľom, ktorý sa objavil v seriáli o mafiánoch popračanom Milanom Reichelom. Jej druhým dieťaťom je syn Samko z manželstva s Jurajom Jančichom. Že by boli svadobné šaty v takomto army štýle? Áno, však mám hneď niekoľko zbraní, minimálne 2. Riadne. Keď si vyhrala misku, mala si mieriť 90-60-90. Čo teraz? Dnes je to viac ako 100 hore a ostatné si nemeriam. Teraz je hlavne podstatné to, čo povedal syn. Dobrá mamina si. No a o tom to je.